Dobrý deň, ľudia. Víta vás Kúzen u Star Wars Battlefront zase. A teraz by som chcel zahrať mapu Bunker, čož sa bude odohrávať na planéte Endor. A bude zaujímavé určite. Nahrávam vôbec, aj neviem. Aj neviem, či nahrávam. A nahrávam, dobre, dobre. Dobre, idem späť. A poďme na to. Let's go. OK, let's go. Je tam i Death Star. Cool. Endor. Endorfín. No dám si, najprv si dám asi týchto. Vanguard. Sniperka, hej. Ale dám si tohto, hej. Ó, to bude, one, na, hej, na Endore to bude a... Hej, ja som hral Endor. Na Star Wars Battlefront. Ako Star Wars Battlefront, ale ja som to hral v dvojke. Lebo na Xboxe mám dvojku. Hej. Oh shit, čo deje už? Už to ide. Už to začína. To bol nemak. Hej, je tam. Wow. Bojujú? Dal som jedného ušku. Alright, vyhrávame začiaľ. Nemôžeme ísť sem. Vyzerá cool. Vyzerá cool. Alright, trošku väčšia mapa toto. Ale možno mi to pôjde lepšie, ak tá aréna. Tá aréna bola moc malá na mňa. Nemá inde sú. Oni väčšinou bývajú pri command postov. Postoch. Nie postov. Áno, post. Dneska začala škola. Áno, dneska bol prvý deň školy. A nič takého sa nedialo ani poriadne. Všetci srali. Ale nikto nesral. Fakt nič sa takého nedialo. Dneska v tej škole, fakt. Ako prvý deň nič takého sa nedialo, fakt. Strašne uneventful. Tam je oný, Stormtrooper, lol. Shit, ale to je nejaké vy... To je nejaké, oné... Nejaká retardovaná vec tam je. Okej. Okay. Oh shit, to je veľa. Bude sranda toto, ale. Bude sranda. A 4, 4 som už dal, 4 som už dal. To je very good. To je very good. Hell yeah. Oh shit, ma skoro trafil jeden. Som videl. Aha, to je veľa. To je sranda toto. To je sranda. 7 seconds away. Just as long as I stay. Fuck, ja nemôžem na ostrieľať, keď sa pohybujem takto rýchlo. Netrafím ani lol. Tam je, tam, bol tam. Už to není? Aj tam asi len. No slepý je. Tam je, okej. Okay. Čo sú títo? Hej, no Endor. Endor je celkom cool planéta. Podľa mňa, ako najradšej mám Mos Eisley. Bude to je taká pekná planéta, ale... Endor vždycky je z mojich obľúbených planét. V Star Warse. Endor som vždycky mal Endor. Už od malička, keď som kúkal šestku. Tam sa prvýkrát objavil Endor. Endorfíny. A tie killy mi dal endorfíny, tie killy. Third person, celkom dobre v third person. Á, umrel som. Nejaký granát, čo ma hodili. Ma to aj nejakom SR, že ma teraz zabili. Preto, lebo... Ma to SR, lebo som mal veľa killov. Ma to aj nejakom SR. Kde sú? We lost the command post! Dobre, dobre vedieť. Je tam, sme stratili command post, hej, tak ja idem späť nejakoho. Dostať späť. Ale pekne to vyzerá tá hra, no. Akože na rok 2004 to celkom vyzerá dobre, podľa mňa, na rok 2004. Dajme AT-AT, to nedám, bez nejakého oného. Bez nejakého oného. Launcheru, rocket. Alright.
Tam je nejaký, tam ide nejaký, hej. Čo sa stalo? O ty... What the fuck? Čo sa stalo? Lol. Nemôžu byť. Je to náš command post. Cool. Á, my tu sem animácie, ale... Lol. Je to z tí Ewokovia. Ewok. Ewoks. Je tu sú, jaj. Tu čo na Ewokov. Na Ewokov. Ewok. Tam je niekto. Je tam, ja ho vidím už. Ja vidím, som zabil aj. Tu aké easy. Teraz mi to ako ide teraz, ale... Tu nejaký je. A tu je, fakt je tu, ha? Huh? Lol. Dám sa teraz spolu pre osoby. Ono to je plne lepšie spolu tretej osoby, by som povedal, ale spolu pre osoby je to tiež dobré. No to dobré v obidvoch pohľadoch, to je dobré. Tá hra. Príde mi, že v obidvoch pohľadoch je to dobré. Čeku. Je to dobrá hra, len ja to neviem hrať až tak dobre. Kámo. Ja som Rambo dneska. Oh shit. Sex kill. Dáme si teraz oné marksman, tú žensku si dám teraz. Dáme si ten grill. Grill. Koľko dlho hrajem už? Neviem. Nejakú dlho natáčam, ale dám si dve kola. Hej, minulýkrát som dal tri kola. Keď som hral tú arénu. Bo som mohol preto. Tam je oné tá vec. Nemá k tomu teraz hovoriť tieto veci. To je... Čo je tam žlté? Viem, čo žlté tam vidí na mojej obrazovke. What the fuck? Prečo ono je žlté to? What the fuck? Neviem. Nevidím nič. Vidí sa, vyhrávame. Aj tak vyhrávame, ešte úplne jedno. To je brkno. Tam ja som videl nejakého. Tam je oný, Stormtrooper. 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 Čo máte Stormtrooper, lol? Je takto ich môžem snipovať úplne ľahko. To som dal. Čo robí ten bot? To čo robí? What the actual fuck? Lol. Okay. Nevidím ich ani. Tam je. Ne, ja nemierim, kurňa. Oh, yes. Player sex. Player sex. Ako neviem tak, čo mám tako komentovať ani. Oh shit, odkiaľ. Damage som dostal. Je tam je veľa preto dostal... Preto som stal damage. Kg, not bad, not bad. 28. 28. 29, dáme 29. Cool. 30 dám. Asi, hej. Nedám asi 30 možno. Mal by som, že dám tých 30 aspoň. Shit. Jak sa... Môžem to akože uhnúť, ale... To nedokážem. To dokážu, what the actual fuck. Kde sú? Tých 30 nedám ich, tých 30, lebo vachu vyhrajeme.
čo? Čo už. Alebo ešte druhé kolo si dám. Druhé kolo. 7 seconds away. OK. Vyhráme, lol. To vyhrali, lol. Teraz akože som oné. Je teraz toto. Je cool, ale taktické, mi páči. 7 seconds away. Malo byť, ne? Vyhrali Viktory. Keď ja nevidím nič už. Spravili, tam je ešte ten command pose, hej. Blaster pistol. Victory! Dvadsaťdeväť, to je dobré. Keď teraz si dám týchto a dám si oné Stormtroopera dám. OK, Stormtrooper. Ináč mám aj dvojku, Battlefront. A tu by som si potom niekedy dal tú dvojku, ale jednotku by som chcel. Jednotku by som chcel dohrať niekedy tú kampaň, ale teraz ešte... Teraz mi ešte nechce hrať tú kampaň teraz. Teraz ešte... Najprv dohrajem asi... Call of Duty 2. Kampaň. Umrel som, na začiatku, čo ti jebe. To je taká... Taký clusterfuck teraz, tak arena, ty kokos. Clusterfuck toto. Je, to je on jeden mag, jaj. Ja som 5 už, on jeden mag, oh shit. Tu robí. Nezabiješ ma. Ďalší lol. To sú aký easy týto. Už je skoro mŕtvy, ale fuck. To nevšimol. Kde sú? Ja tu je. Fuck. Kde to? Ja je nejaký sniper, aha. Ja som kúknu na tú mapu, hej. Cool. Strašne aký clusterfuck to, oni všetci sú túto. Lol. Vyhrávame, ale aj tak clusterfuck moc veľký na mňa. Vešiel nebyl ani clusterfuck. Vešiel to nebyl takto clusterfuck. Clusterfuck. Kokos, to niekto vymyslel. To slovo. Slovnú kombináciu. Vidím ho, ale... Aha. Oh shit, tento. Dobre, ma to začíva teraz trošku rageovať toto, lebo... Ja nemám aj chodiť, normálne, ja už nemám aj chodiť. Ale viem chodiť, neboj. Neboj. Ešte, moje videá sú také otrasné, ty kokos. Nechápem, prečo ja neviem komentovať normálne tie videá. Lol. Čo máš, ale ty máš tú vec? Fuck, nigga. Oh, shit. Nechcel povedať nigga. Nemám také veci hovoriť. A to je jedno. To je jedno. Nemám nič proti Černochom. Kde sú? To mi to vôbec nejde. Ináč som si všimol, že mi to ide lepšie za tých scoutov. Ide mi to lepšie za tých rebelov, ako za týchto. Oných. Za Empire, čo je dosť divné. Tam je lol. To! Snipe. Sniper.
Tam je nejaký? Ma nevidel. A to Evok tam bol, hej. Evok tam bol. Evok. Nejaký je ináč. Ja bol tu. Nejaký. A to Evok. Aha, to je zlý Evok. Fuck. Lol. Killed Evok, hej. Cool. Tam je command post, neviem ako na ten command post. Ako by som ten command post aj dal. Sa mne bude tento černo, hej. 15 kilo, 4 smrte, not bad, not bad. Not bad. Not bad, not bad. Oh shit, Evok. Ja umrem normálne asi. Ahoj Evok. Evokuje. Evok. Evok. Evokovia. Kam? Taký clusterfuck teraz. To umrem. Možno. O, oh, jesu, ako dal. Tak som dal bez smrti. Oh shit. Do všetkých stran na mňa idú. Ok, 22. Tak cool. Tam sa spomnul z toho Stormtroopera. Stormtrooper, oh shit. Oh shit, to je veľa, ale. To je veľa. To je sranda, ale. Ne, bude to sranda. Lebo som umrel. Hentai zvuky. Kde sú? Ja, tu je jeden Černok. Čau, Černok. 1v1, ty kokos. Som skoro umrel, lol. Kvôli tomu, že som išiel pe do neho. Hej. A tu je jeden, aha. Som ho dal. 26 kills, not bad, not bad. No, Bero. Dal som 27, cool. Keep Astar. Ashtar Sheran. Dáme sa z toho Dark Troopera. Hej, Dark Trooper, ten má oné tu. Šok vec. Blast Cannon, hej. Blast, ježa. Blast Cannon. Ináč už sa teším na Halloween, no to bude sranda na Halloween. Na Halloween. Aj AK dušičky. OK, tento je veľmi dobrý, tento podľa mňa, ale... Tento je dobrý. Fuck. Koľko mám tých strel? 30. On mi to ne... Ja to tak funguje, aha. Dal som oku. Ah, fuck, man. Dal som si teraz nejako iného. Dáme si pilota, alebo šok, to je šok trooper, hej. Dám si pilota, lol. Čo má ako zbraň? Je mortár, či čo? Mortár launcher, hej. Ja ne je s týmto hrať. Ale jedného sme dal. S týmto, ne je s týmto hrať. Ja zastávam toho Dark Troopera. Jak úplný nubik. Tam je veľa, ale. Prečo je tam tak veľa, ale? Nechápem. 32? Som dal nejakého? Wow. Nevšimol. Ja môžem aj oné s týmto môžem vietať. Takú. To je OP, ale. Teraz takto dáme jemný let. LOL. Ale má to charge. Takže nie je to infinite, čo je cool. To mi páči. To je infinite. To potom bolo moc OP podľa mňa, voči tým botom. A je to akurát, by som povedal, tá občasnosť pre mňa to na to easy. Shit. Čo bolo? Bo ty action, on má nejakú vec, ten retard. Aj tu je oný, hej. Dal som ho, cool. To je strašne opäť tento ony. Jebe. Som dal Evoka nejakým spôsobom. 35 kg, wow. To je good.
Som tak rád týchto všetkých dal, ale nemôžem ich dať však. Či dal by som ich... Oh shit, to odkiaľ. Oh, som ako dal... Kurňa, lucky noob, to som ja. Lucky noob. Lucky look, aka. Lucky noob. Skap. Skap. Evok. 40, mám už 40 kg, lol. Tento Dark Trooper je moc OP, brídeľ, dokáže lietať, preto. Uiii. Dark Trooper, lol. Kau. Retard. Boom. Lol. Moc easy s týmto. Ďalší evok ma nevidí ani. Fuck. To odkiaľ? Je ten dozadu na mňa išiel, hej? Dobre, ja tam dám, dobre, teraz dám Scout Troopera. Lebo môžem preto. Au. Je aj full damage tu je, hej? Nevedia dať, lol. Musel dať ja. Mi spali samovraždu, lol. Životy, cool. To nepotrebujem teraz. Vidím ich na mapke nejakých. Je tam sú... Sú evokovia, hej. Headshot. Žena. 47 kg, wow. Krásne dievčatá, poďte rýchlo s nami tam. Kde sú? Budú nejaký. Tam nejaký bol, ale... Nevidím ho na mapke. Shit, tu sú nejaký, hej, tu sú. Zabývaj, nevidím. Najhoršia to, že oni ma vidia, ale ja ich nevidím. Nevidel ani. LOL. Teraz dá Stormtrooper a nakoniec. Tu je oný, bol tu. Ten oný, retard. Dozadu. Surprise, motherfucker! 50 kg. To je rekord u mňa, ne? 50. Je to rekord, normálne som na rekord, wow. 50 kg. Wow. Damage. To je aký zvuk som robil. Keď mi dal damage, taký že bleh, taký zvuk som spravil. To som 52 kg. 11 smrti, wow. Vyhrávame, lol. To je cool, to je veľmi dobre. Až dneska by som chcel natočiť Far Cry 3 na PS3, ale neviem. Musím to setupnúť najprv, no. Auto-aim, really? Potrebujem pre konzolistu, ale auto nepotrebujem auto-aim. Viem mieriť. Vidíte, viem mieriť. 56. Jebe. Rambo. Lol. 59 už som mu dal, lol. Evokovia, tak. Je, nevidím, som ich dal. What the fuck. 60. Úprimne. Mi to teraz ide úplne najlepšie, ak mi to vždycky išlo. Nešte smutné, alebo to je vtipné skôr. Je, evok tu je ďalší, hej. To dáme. Lol. Som nejako dobre dal toto. 60 kg. Než počujem nejako evoka, ale... Victory! Wow, to vás najlepšia hra. Zo všetkých, čo som kedy mal. O, super. 66, kámo, ti jebe. Dobre ľudia, dáš to všetko z tohto videa. A čus.